Čaute, tu je Chris a vítajte na dnešnom vlogu. Konečne vás zdravím po dlhom týždni, sme sa nevideli. A to je hlavne kvôli tomu, že som mal toľko vecí do školy dorobiť teraz pred Vianocami, aby som to nemusel odovzdávať po Vianociach, tak som to chcel už dorobiť teraz. Takže na to som sa teraz sústreďoval a absolútne som nestihal nič natáčať. Takže sorry, ale teraz už by to malo byť lepšie, takže by mali byť zase nejaké ďalšie videá. Teraz pôjdem do školy, lebo chcem si konečne zahrať na klavíri po 100 rokoch a tam je klavír a teraz cez víkend v nedeľu tam snáď nebude veľa ľudí, takže chcem si tam ísť trošku zahrať. Takže ideme do školy. What the fuck is this? Psychopatky, čajky. Takže už sme na mieste. To je klavír. A podľa mňa je úplne rozladený. No, je trošku rozladený. Ale tak nevadí, tak zahráme si niečo a aspoň konečne proste si zahrám na klavíri. Po 100 rokoch. Aj som si donesol svoje noty nejaké, takže... Lebo podľa mňa som toľko toho zabudol. No ale nevadí, tak ideme si trošku zahrať a super, úplne sa teším. A nikto tu není, takže to je úplne bomba. Musím ísť, lebo strávil som tu asi hodinu hraním, ale bola to úplná pecka, konečne si zahral trošku a mohol som sa trošku uvoľniť pri tom, takže aj keď som kopec vecí pozabudal, ale už sa teším, keď pôjdem domov a môžem si zahrať na klavíri a pocvičiť si poriadne, lebo tento klavír, nie všetky klávesy sa tu stlačujú poriadne, niektoré nefungujú, ale tak nevadí, ale som úplne rád, že som si mohol trochu zahrať, takže pecka. Teraz idem asi zase domov, idem si urobiť obed a potom si ešte musím ísť do jedného obchodu, teda nákupného centra, kúpiť nejaké veci. Takže idem teraz odtiaľto zase naspäť a tak pokračuje sa dnešný deň. Ale bolo toto super, úplne super session toto, takže... Naspäť sme doma a idem si urobiť obed a úplne sa teším, že som tam bol proste zahrať si na klavíri. Aj keď som zistil, že veľa vecí som zabudol a bola tam zima, takže zle sa mi hralo. Som mal stuhnuté prsty a vtedy sa dosť zle hrá, ale ináč je to úplne pecka. No a idem si spraviť dneska špecialitu, že fazulovú polievku a úplne sa na to teším. Takže idem si teraz robiť polievočku a potom idem do nákupného centra, kde si musím kúpiť ešte také veci na jedné náušnice. Takže vlastne nie, viete čo, idem tam rovno teraz hneď do toho nákupného centra, lebo potom sa mi už nebude chcieť. Takže idem sa tam teraz pozrieť a ešte sa musím pozrieť, koľko stojí koleso na bicykel, na zadné koleso na bicykel, lebo sami v piatok sa mi niečo s ním stalo a proste, takže nemôžem teraz jazdiť aj na bicykli, lebo proste niečo sa tam uvoľnilo, niečo tam zlomilo podľa mňa, lebo proste to koleso tam vôbec, ono tam akože je, ale úplne sa hrká, takže musím si kúpiť asi nové zadné koleso. Ale tak nevadí, no. Stáva sa. Takže idem teraz rýchlo do toho nákupného centra, alebo
Takže ideme tam a už som proste ideme tam. Už sme tu. A ja potrebujem... Tieto potrebujem. Toto potrebujem na náušnice do školy spraviť. To potrebujem, aby som mohol robiť vešiajúce sa náušnice. Hej. OK, akorát nemám žiadne kliešte ani nič. Takže to bude sranda, nechcem ich kupovať kvôli tomu. To sú strieborné, chcem strieborné. Nechcem zlaté. Chcem strieborné, áno. Máme to, čo chceme. Koľko stojí kliešte? 2,20, ty vole. Kliešte si nekúpim, serem na kliešte. Takže sme späť. Počas ako som išiel domov, tak som sa zastavil v ďalších 35 obchodoch asi. Všetko som si samozrejme pozeral, lebo prečo len tak nezabíjať čas nakupovaním, respektíve pozeraním si veci v obchodoch. Ale nevadí. Aspoň som si kúpil všetky tie veci, čo som chcel, teda kúpil som si tie veci na náušnice, aby som mohol dokončiť ten projekt do školy. A kúpil som si fixky, lebo tu fixky nemám. Takže som si kúpil 20 fixiek za 1 libru, takže akože... Bitch, please. A idem už konečne teda urobiť si ten obed, lebo som zase hladný jak svinia. A takže ideme na obed. Takže práve som si dovaril môj obed dnešný, fazulová polievka. A tak. Ja sa s vami dnes lúčim, toto bolo z dnešného videa všetko. A chcem vám páčiť, tak dajte like a môžete komentovať, odoberať, zdieľať, neviem, proste všetko možné. A prajem vám respektíve prajem vám pekný advent, peknú adventnú nedelu a za chvíľu sú Vianoce, takže sa majte.